Letné prázdniny využilo mesto Vranov nad Topľou na potrebné opravy a bežnú údržbu plaveckej učebne, ktorá sa nachádza v budove základnej školy Bernolákova. Okrem základnej údržby, ako sú ochranné nátery, dezinfekcia a bežné opravy sociálnych zariadení a sprch, bola v bazéne vymenená ochranná bazénová fólia, keďže hrozilo jej pretrhnutie na bočných stranách bazénu. Výmena fólie si vyžiadala z pokladne mesta 6 000 eur. Zrealizovaná bola v priebehu septembra. Plavecká učebňa tak bola spustená do prevádzky 15. októbra. Bazén s rozmermi 16 x 8 metrov s hĺbkou 90 cm a teplotou vody 30 stupňov Celzia využívajú počas pracovných dní predovšetkým žiaci 3. a 5. ročníka základných škôl z Vranova a Vranovského okresu k základnému plaveckému výcviku. Bazén majú k dispozícii od 8 hodiny do 9:30 a potom od 11 hodiny do 12:30. V čase od 13. do 15. hodiny ho využívajú školské kluby detí vranovských základných škôl. Od 15:30 do 18:30 je plavecká učebňa v rámci relaxačnej hodiny k dispozícii centrám voľného času pri základných školách so zameraním na volejbal, hádzanú, futbal, atletiku, karate a judo. Doposiaľ bol každý utorok a štvrtok sprístupnený aj verejnosti ako jediná alternatíva k plávaniu, keďže iný krytý bazén vo Vranove nie je. Kvôli menšiemu záujmu zo strany obyvateľov Vranova bude aktuálne otvorený pre verejnosť iba raz do týždňa, a to v utorok od 18. do 20. hodiny.